Sejus, bratko. Nazdar, bratis. Sejus. Jaká bola cesta? Taká pohodic. Vítaj v našem bytíku. Čo si prvé ukážeme? Záchod? Chceš vidieť záchod? Počkaj, tu sa nejaké orgie. Toto sa... Dobrý večer. Dobrý večer, pán Pilát. Ako sa máme? Máme sa. Čo to tu máme? Ukáž mi to tu, ukážte mi to tu, chalani. Čo? Jo, pozri na, no Dobrý večer. Chceš našu chladničku? Čo to? Pozri sa. 15 stupňov najviac vyhreje. 24 už nedá. 24 Nedá. Boha, ale čo to? Jo, ale ukrýva poklady. Vodu a trošku jajca. A tak, víte. Ale viete, jak sa to nazýva. Koruní a máme tu aj toto, mango. Volá čo. No. To je naše... Milan, ukáž mu televízor. Televízor? Dobrý. Šoj! Dobrý je. Mačina, HD. 5 cm. Dneska sme pozerali fotbal HD. Pozri na ten ovládač, jak myš na televízor. Aha. To pustíš, ale nemôžeš ďalej, lebo nedovidíš. Počuj si ten zvuk? Parádny. HD programy. 3G okuliare. One, Full HD, plocha obrazovka. Prepínaš všetko. Zvuk, program, Pozri. všetko ide. Pozri na koľko sa... Koľko programov to má? Pozri, Druhý, neverím. Černoši v akcii. Fakt. Aha. Čiže Ženy v akcii. No. Poď sa kúknú na balkón. máme balkónik? No, toto som ešte netušil. Malý, ale tak strohý. Taký strohý furt? Nevadí, ukáž. Fúha. No, posúvne, barčo. Maličky. To sú jamy. Fúha. No. A tu vidíš na bari mesto, nádhera, Také. turisty. Turisti, auta, barčo. Tuto si môže sáhnuť, planking, vieš, ak sa to ešte urobí na tej Európe 2. No. Milan, ty si tu, miesta je tu, ľudia sa tu mestia. Pozri, Všetci. turisti, Môžete vidieť z balkóniku malú. zakývajte. Turisti, áno, tam vidíte hovno, ale... A tuto Aj domy sa tlačí, a stále je tu miesta. máme reštauráciu, sa chodíme každé ráno na raňajky. Na Janajky, a No. čo? A tak zvyčajne si dám tí croissantiky francúzske dovezené a tak. A pasta, pizza. No. No. Dobre vára. Na Janajky to je fajn, to sa dá. Tak tomu kávička Je taká. snehulienka, pozri. Ja. Snehulienka, taký vaj. Trošku je pri sebe, ale to lebo trpazlíci ju opustili. Tak sú už začala žrať. Nemá jak to variť, ale dobre jedla. No, Však to. tak ale my ju prevychováme, my máme dosť času. Takže sa Pravda. budeme venovať. Pravda. Zase si tu tak žijeme zatiaľ, pozri, jeden suší, no to není vidieť nič, lebo nesvietime Tma. elektriku, sme ešte nezaplatili. No, to účty parádne. nedošli. A tak ako Silno pohodička. moc. Dneska ideme ešte na pivo, nás zavolali nejaké devky. No prosím. A tak. Hrozné niečo. Čo povieš im nie? To sa nedá. Keď máš hlavne podbojak tuto v kufi. Tu struhov do koreňov nahnať môžeš. Môžeš. To sú národ pôjde takto. Tak, nájde sa, keď sa Ja som treba. chcel s tvrdým olovom, aby neprotestovali. Pravda. Vieš. No pravda. Áno. Čo na to hovoríš? Ja sa k tomu radšej nevyjadrujem. Ja som si myslel, ale... Dobre. To nepotrebuje komentár. Nemáme ináč stopku, ale nikto na nej nestojí, aby ste vedeli. To je len tak. Imidžovka. Na oko. To ide akurát auto, Pozrite. Pozrite sa, aká stopka. Ako A zavrci. pozri, stojí. No, Prvé auto v histórii Malty, čo zastavilo na stopke. Zapamätajte To ešte na kruhati si nevidel. A krúhača nekomentujeme, nakreslené z fixku a chod za krížom bariak. Raz ide vpravo, raz vľavo. Neviem, jak sa tu jazdí. Jak si chceš, Áno. vieš, jak sa to hovorí. Pozrieme týmto brata Mareka. Jak si chceš, áno, Erus Majek. Jak si chceš, daj si tež. Jak seno, krížom, krížom. Ako dneska káva bola zase hnusná. S Milanom sme sa skoro otrovili. Za 2 lyžičky do decového pohára, no skoro ma jeblo. Na to dobrý stôl sme spravili. Áno, ze zrkadla sme otrhli ze steny. Tak vynájde sa človek slova, keď sa v Amerike objaví. Spraví si z toho ze zrkadla od scény, no Však čo? keby volaču máme aj izolačku, není problém, elektrikárska čierna, no a fičíme si ďalej. No, a to je ďalší turisti, no. To je plné hendu nejaké devky zase. Pozri, sme nejaký rozmazaný, boha jeho, zaostíme kúsek. Dobre no. No, Však na budúce To sa je vidíme bolo za všetko. chvíľočku a... v novom bytíku, poď v novom V bytíku. novom bytíku pokúsime sa vybaviť šulietu tých transakčných oných.
produkciách, Áno, áno. tak hádam sa nám to podarí. Nechcú nám to dať Nechcú. Ale bude voľačo, neviete sa. Bude. Nájde sa, keď sa rozhodne. Nájde sa, keď sa rozjáva. Keď sa Pravda. V Opašove nikto v Telnici tiež nie, akorát Nižnej 2. Nič nejdá. Dobre, no. Zdravíme tým Veve do Nižnej. Veve, čau. Veve, čau, Veve, ahoj, Veve. Čau, bebe. Čau, Janča. Janču zdravíme. Aj píš tu starého, aj mladého. Píš tam mladý, hej, Aj píš to, starého. nazdáš. To sú všetci kapacity. Kapacity Dobre, no, majte Ušákovie. sa. Mier s vami, bratia. Vidíme sa na novém bytíku najskôr. Papa, smuk se to. Antárs. No, videjko už to skoro. Ani to nebol. No, čo? Netrafil Polka som. ksichtu. Na pol, no. Tak sa odriešem potom. No. No, Jak sa to zaviera? dáme na ten jeden. Pustil som aloe. Okuláre, tej tme som videl. Ja mám klobučík. Ale od